bol som na vyšetrení nejakého srdca, vieš, lebo človek má doma ešte na srdci, tak som si bol jedno z nich vyšetriť. Bol som na vyšetrení srdca, bol som na vyšetrení tých ciev rôznych, čo sú hlavne okolo srdca a tak, a bol som na vyšetrení aj ciev úplne, čo idú cez ruky, žily, pičoviny, všetko mi pozerali a robili mi taký, oni ma natrli takou sračkou a normálne taký ultrazvuk. Stalo to 700 eur. Pokiaľ som nezaplatil, nikto si ma nevšimol, ale keď som tam nebol 700 eur na stôl, tak sa akože starali ku mne super. Vieš, správali sa po piči a boli ochotní a tak, ale za 700 by bol asi každý ochotný. A bol som tam preto, pretože môj tatino zomrel na to, že mu praskla nejaká priebaná cieva pri srdci. Jeho tatinovi praskla cieva pri srdci, zomrel na to, a jeho tatinovi tatino zomrel na to isté, kámo. Takže je tam proste pravdepodobnosť, že to je nejaké rodové, vieš. Tak preto som tam bol na tom. Bol tam aj brat a bola tam aj sestra na tom bratku. A ono sa to dá zistiť. Proste keď sa tam ide skôr, že sa tá cieva nejako upcháva alebo čo, tak ono sa to dá zistiť. Vieš? A preto som tam bol. Len a len preto, bro. Takže... Ale povedali, že som po vode. Len doktor mi povedal, že mám hrubé steny srdca. A opýtal sa ma, či cvičím. Hneď mi ono normálne odjebalo nervy. Hneď som sa pozval do zeme, že nie, necvičím. 10 rokov, vieš, a opýtal som, že ty cvičíš. A ja že... Mikalo, man, ty kokos, som musel pušky dať, ale bol zlatý, takže som mu nedal. Vieš, mal 3 vysoké školy, ten blázen. Mal normálne 2 vysoké školy pred Nikom. Pred Nikom? Vidíš, neni som hráč kokocký, že? Pred Nikom. Mal normálne Nik. Nemal tam Žefero, ale mal tam Nik. Mal 2 vysoké školy pred... Mal 2 vysoké školy pred menom a 1 vysokú školu za menom. To som ešte nevidel, ty koko. 3 vysoké školy, tak hľadám, hovorím, že som rozumie tomu, tak som sa nechal vyšetriť. No a hovorím, že mám hrubé steny srdca a že to bude tým, že cvičím. No. Ale že to je pohodne, že to je dobré. No, hovorím, OK. No, to mi zistil a inak nič. Inak povedal, že všetko v poriadku. Povedal, že asi nefajčím, že z plúca mám všetko pohodne, hovorím, že nefajčím, to jebem. Ale že mám to rád a bol sa na mňa. Robím si píče, som mi povedal. Ale počkať, čo sa všetko stalo tam, to som vám hovoril, chlapci. Nenosím boxerky. Na ostro, nie? Kraťa se. A keď som išiel do tej Bratislavy ráno, mal som tam byť asi na 9.30, tak som išiel asi o 7.00 z domu, možno skôr. Tak rozmýšľam, že kokot, že ja som si dal vyšetriť proste srdce a tak, vieš, cievy, hovorím, že dám si trenky, keby som sa tam náhodou vyzliekal. Ráno som rozmýšľal, ty kokot, že či si mám dať tie trenky, nie? Že môže ma tam vyzliecť, nemôže ma tam vyzliecť. Bratislava vie, že keď budem na tom vyšetrení, hovorím, že ale to mi bude asi len tie také tie pičovinky dávať, budem tam, šlapal som tam na bicykli, najebali na mňa také tie, ja neviem čo, kardiovaskulárne vyšetrenie, čo ja viem čo, brali mi krv, pičoviny, vieš. No a hovorím, že koko, dám si, ráno som rozmýšľal, dám si trenky, nedám si trenky, že sa nebudem vyzliekať. A už som išiel do auta, čo som sa otočil, že koko, idem si dať tie trenky pre istotu. Len tak som mal také nutkanie. Tak si predstavte, prvé vyšetrenie bolo také, že normálne som kúkal na tú doktorku, to bola masárka normálne, od Fabuša. Už len sekačik jej chýbal, obrovská veľká pani, radšej by som ho preskočil, ak by som ho vyšiel, ti hovorím, obrovská, majestátna takzvane, a naťahovala si proste rukavicu, že... ale takú tú, keď normálne chodí upratovačka, čo sa nechce zaprskať od sava, tak až potiaľ tú rukavicu. Tak si naťahovala rukavicu, si to naťahovala a že hen tam chodte do tej kabinky, tam boli kabinky, a že vyzlečte sa. Som tam odsupýtal, dal som do piče tričko, nie, som to hodil tam, na vešiak. A už som prišiel, už som k nej išiel a ona že, vyzlečte sa úplne. A ja že ako úplne? Tak som si vyzul topánky a ona že, vy neviete, čo to znamená vyzlieť sa, že všetko dole úplne. A ja že, normálne som sa aj chcel opýtať, že to mi idete strkať do ryti ako prst. Keby povedala áno, tak vypadávam do piče odtiaľ, ti hovorím, celých 700 eur nech si nechajú, je mi to jedno. Dúfam, že som podporil aspoň zdravotníctvo nejakú alebo tak. A nebolo mi všetko jedno, hovorím, že ty koho to mi nedá, akože ruku, ona vyzerala, že je pripravená mi proste jebnúť ruku až po lake do ryti, vieš? A ja že... Hovorím, čo sa ide diať? A ona že, no musím sa vyzliecť a idem vám proste robiť aj stehennú, tepnú a všetko pozrieme. A ja pičoviny. A ja že, okej, tak akože... Takže za nálom nič, a ona že... Som sa vysliekol do treniek. Som tam takto pricúpital, že... Som tam prišiel na posteľ, ty kokot. Piči, úplne hamba hneď, ja kokot, úplne jebnutý. No, tak ma tam skúmala. Pozerala, čo oni na stenách, natrala ma nejakou blbosťou. Taký ultrazvuk robila, vieš.
A ukazovala mi, že všetko pohodičke, nerozumel som to ani kokot, čože ja sa môžem do nej vyzeť v žili, chápeš, a tepný pičoviny. Tak mi tam ukazovala na monitore a že... nám kýval, nech sa rýchlo môžem obliecť. Potom som sa poutieral kokotinou. Potom prišiel ten doktor vlastne, s tým som sa rozprával, tento tiež popozeral vo si srdce, blablabla, a porozprával som sa s ním. Povedal som mu, aký je problém vlastne. Že prečo som prišiel na takúto, na také vyšetrenie a tak, a on povedal, že pohode, že by som mal chodiť každé 2 roky na takéto vyšetrenia. Tak pôjdem isto, zas. Nie, je to piť, akože... Mrzí ma to ako, že môj otec kvôli tomuto prišiel o život a mohol to dopadnúť úplne inak, vieš? Lebo tatina proste, on nechodil nikdy na žiadne vyšetrenie, on nikdy ešte bolo ty kokoľ. Ja nepamätám si, kedy bol môj otec u doktora. On maximálne, že zub ho bolel, tak išiel zubárovi, chápeš? To celé ty kokoľ, čo som ho 27 rokov poznal, toho úžasného človeka. Že bola nejaká kambica, kambica voda, vieš? Tak ho bolel maximálne zub. A to bola tá chyba, jak kokoľ, vieš? To bola tá chyba skurvená, veľakrát sa nad tým rozmýšľam, ale asi to tak malo byť. Ale ahoj, Mato. Namiesto sladkých blbostí som si čisto len ovocie teraz pleckol a rezident jedinečný, jasne že je, jebe ti, jasne že je. A, ale vieš, každý sme svojím spôsobom jedinečný, lebo napríklad boli sme prví. A, keď ťa tatino strekol mamine, vieš kam? Dori ti to nebude, keďže si tu a píšeš to si tu. Tak, aj ty si jedinečný vrátku, pretože tam bolo niekoľko miliónov spermií a ty si proste vyhral. Si šprintoval jak kokot, chápeš? Sice neviem, jak mohol vyhrať lepeň, ale vyhral ten kokot. A si ho tlačili, ty za ním ho tlačili, že ťahaj lepo, ťahaj! Ty budeš zvolil kartu, budeš zachránať psíchov, ťahaj! Robím si píšu, není tu, preto takže mu môžem robiť zle. Takže ostávaš pri tom fair spin, Maťko, išli sme na otočku na večeru do Paríža. Jak mi jebe, 29 čet? 29 btv. No, Daniel, nech za 20 kúta kúba, kámo, nikdy by som si nedovolil uraziť Kuba, on vie, ak by som to myslel, aj keď tu není, pretože je to môj jeden z najlepších kamarátov, ktorý ho som kedy mohol stretnúť a som za ňou rád, že ho poznám, ok, lebo je po piči, kámo. Takže on vie, že si z neho môžem robiť piču kedykoľvek a on zase vie, že on si môže so mňa robiť piču kedykoľvek. Alebo skôr ja viem, že si z neho môžem robiť piču kedykoľvek, tak som to chcel povedať. No, Daniel, nech za 20 bytov, Matúš, nech za 100 bytov, takže ostávaš pri tom fanspine. Išli sme na otočku na večeru do Paríža. Matúš, takže vy ste išli na otočku do Paríža na večeru. Matúš, koľko stojí taká... Tak to je koľko, Matúš, tak ty si milionár. Nedám. Matúš, aké je to byť milionárom? Dík za 100 bytov. Na otočku do Paríža na večeru. Ty koľko, tak ja chodím na otočku do Teska pre rožky, pre mlieko, a ty chodíš na otočku do Paríža na večeru. Daj sem všetky peniaze, ktoré máš. Môže byť. Nedám. Môže byť. Matej, dík za 30 bytov, všetko najlepšie, Maťko, a ja ešte si dám s tebou, chalani, dáme si pondelok. Počúvaj, nemusíte to otvárať teraz, kľudne si to nechajte na pondelok. Pondelok je drank, dobre? Pondelok je drank, pretože budem mať už internet na svojom apartmáne a potom to tam roztočíme.